Nakoniec som išiel úplne zle, ma to zaviedlo niekam do tej džungle. Pomáhala mi nejaká tajka, to je tá mačka, čo sa vtedy zlakla. A musím sa vrátiť a ísť niekde doprava. Neviem, či za týmto rezortom, alebo za ktorým. Sme pri tých klobúkoch, čo sme sa rozprávali, a tu trebalo ísť tadeto a nie doprava. Ona, mešita. Sa tu ľudia modlia. Čo som pár metrov, tu sa dostávam do nejakého vidieku. Hello. Ste na to. Je, sliepka. Sliepka s malým. A tu ďalšie. Wow, tak toto je úplný vidiek. Akože sú tu nejaké bungalovy. Rozmýšľam, že by som zobral taxíka ináč. A tu je kohút sliepka malé. A tam sú ďalšie. A ja musím ísť rovno. Čiže tady je to. Vidíte, oni si to takto nažívajú na malom ostrovčeku. Starajú sa o kohúta sliepky. A žijú si v domčekoch. A žijú z turizmu. To môže byť celkom zaujímavý a zábavný život. Majú tu aj fotbalové ihrisko. A môže... Toto už vyzerá ako správnejšia cesta. Chipsy Seaview, cigánsky a výhľad na more. Wow, tak to je názov. A tu zase končí cesta. Zase končí cesta. To je neuveriteľné. Ja už neviem, kade mám ísť. Mám ísť do kopca? Vyzerá to tak, musíme ísť tady. Tu je ten gypsy, neviem čo, a máme ísť rovno hore. Nemáme ísť doľava. Toto vyzerá, že tady je to. Ty vole, ale jak tam chodia potom tí... To nemôže byť tady je to, pre Boha. A zase sú tu kohuty. Nejaká rodina. Hello. Viewpoint. This road? Yeah? Okay, thank you. Nice chickens. I like it. Oh, shit, skoro som do toho nabudol. Zjaká taká chudobná rodinka. A tu hneď boom. Nejaký hotel. Tu je rovná cesta. A zrazu, nič není tu doľava. A zrazu ja musím ísť doľava. Ja už tomu nerozumiem. Toto je čo? Nejaká vodáreň miestna. Aha, tam už je cesta. Ale neviem, či už sa mi chce blúdiť, či keď nájdem nejakého motorkára, alebo tuktukára, alebo iného kára, tak sa nechám odviesť, lebo... Aha, za mňa už sú aj nejakí turisti. Takže konečne som asi na správnej ceste, až teraz. Cigánska dedina 2. Wow. No. Laundry Express. No, tých cigánskych dedín je tu asi v okolí viacej. My na jednu sa pôjdeme pozrieť takú špeciálnu. Ale tá je celá plávajúca na vode. To je čo, hotel alebo nejaká izba? Hello, hello. Nie to býva. V takých skromných podmienkach niektorí ľudia žijú. Pôjdeme aj do takých miest, kde úplne najskromnejšie žijú. Máme zas kohút, 3 mačky, 4. Laundry. Opäť práčovňa. Snažia sa zarobiť na čomkoľvek. No. To je ceny lacnejšie. Začínam byť opäť smedný, ale to už View Garden Resort, Fifi View Garden Resort. No teraz neviem, či nemám ísť doprava. Toto vyzerá ako tá odbočka. Excuse me, viewpoint, this way or this way?
zase ľudia skromne žijú a predávajú. Takže my už sme asi tuto niekde na odbočke doprava. Na tomto je šialené to Tajsko, že na každom rohu proste úplne niečo úplne diverzie. Alebo takýto dom na z ničoho nič na nohách trojmetrových. Za mňa majú tréning. Kondičný policajt. Rezort, tam hore domčeky. Tu bazén, ale nič asi není udržiavané, ako keby to zbankrotovalo opäť. Takže takéto paneláky. Som ma vždy fascinoval na tom Tajsku. Veľké budovy aj postavené na takýchto nohách. Niekto je. Chalani majú dobrú kondičku, ja už nevládzem. Ale táto mačka zjavne áno. To je ďalší. Nejaký hotel. Jediná. Malé kurence. Pre mňa ako chlapa z mesta je toto exotika, fascinujúce. Ja viem veľa ľuďom tam, že hovoríš, čo tam kameruje, nejaké sliepky, ale ja som videl sliepky, hej. Tie zvieratá. V Bratislave? Nie. Aho, stratená mačka. Píska. Ďalšia tajská mačka, čo píska. Teraz ma bude nasledovať, nemal som ju chytať. Oni ako keby túžili po tej pozornosti, tie tajské mačky. Tie u nás iba utekajú malým chvostom a hodia taký nepríjemný pohľad. Vyčítajú, čo vlastne chcem. Tam je ďalšia a ďalšia. A ďalšia, koľko ich tam? 4 mačky. Prečo majú hore chvosty všetky? To je čudné. Pozrite na to. Proste majú hore chvosty. Tak ja už nevládzam. Ja som zapýtal, koľko ešte, že 2 km. Neviem, skutočne. Tak to tu žijú ľudia, hore. Miestni. Stretávame prvého opičiaka. Pozrite, jak tu sedí. Ináč, pozeral som mapu a vyzerá to, že ešte 3,3 km a nie 2. Agresív. No? They're aggressive. Yeah? Ono, hovorí sa, že opica má väčšiu silu ako dospelý chlap. A že aj niekoľkonásobne. A nezdá sa to, ale zrejme aj takéto malé opice. Celý život, predsa len namáhajú tie ruky. Ja som si ani nezobral piť, ako... Pozrite, aký stupak. Nemôžu vysieť vážne. 8% stúpanie. Čože? Omeniu mi ujdu. Nebudú ma čakať. Ja už si musím dať pauzu. To už není sranda, ako... Konečne ideme z kopca. A už som hotový. Motorka. Taxi. Ale už by sme nemali byť ďaleko a ideme dole z kopca. Keď sme išli do kopca, hneď zastavím a prehovorím, nech ma odveze. Keď už sme blízko, ideme z kopca. Som si povedal, že ešte počkám. Tu sa nám zase opäť trochu zmenila nejak scenéria. Už je tu menej ako keby stromov. Aj tá zem vyzerá inak. No. A hovoril predkoho, že už iba kilometer. Tak verím mu.
že za takých 10 minút by sme tam mohli byť. Že aj tuto hore žijú ľudia normálnym životom. Toto mací pes. On si aj otestoval to lesko na ňa. On si chcel zistiť, že si do divoky a začne čo robiť, alebo bude sedieť v kľude. Čo sa aj stalo, sedel v kľude. Potom sa ho nebal. Ďalšia hydina. Dva kohúte na smetisku. Jeden, druhý. A tu je sliepka s malým. Hraboška. Toto je čo? Wow, to je pes kohút. Toto je čo? Nejaká veľká sliepka. Alebo pes je aký špinavý. Toto je statok. Pekný psík hento. Viewpoint 3. Ja som chcel ísť na dvojku. Už ideme na trojku. Ďalšia taká zvláštna scenéria. Nikto nikde. Vyzerá to, ako keby sa toto o to niekto staral. Tam sú zase tie súdy modré. Si z vodou na zavlažovanie tohto tu. A tu už je ten viewpoint po tých schodoch. Už som zvedavý. A už je jak cedulka tu. Čo je smutné, že nevidím tu žiadne auta. Ani skútre, ktoré ma odvezú dole. To nie je dobré. Vyzerá to tu úplne mŕtvo. Ešte nejaké zábradlie. Aha. Tak niekto si postavil na viewpoint 2 obrovský dom. Ty vola, to je vila ako hovado. No. Niekto tam je. Vyzerá to na... Ja tuším, Európánka tu bola. Toto tu je moja nádej. Naspäť. Private property. Súkromný pozemok. Wow. Jaké kamene, človeče. Pozor na mačku. Dáma na haku. Hello, hello. You got ticket? Ticket? How much? How much? $30. Okay. Mačka je sekuriťák, dozorca. What is this? Is this a hotel? This is a restaurant. Huh? Restaurant. Restaurant? Yeah. Oh, okay. So I can go upstairs, yeah? Yeah. Thank you. Čiže euro. No, toto vyzerá dobre. Hello, hello. A tam do tej reštiky idem určite, človeče. To je môj cieľ. Odtiaľ mi aj taxík zavolaj. Vyzerá brutálne tá reštika. Oh, ja už to vidím, hoši. Ja už to vidím. Ty koks. Tak to áno. To áno. To je ten dôvod, prečo sme sa išli. No som tu už asi 15 minút, 20, ale musel som vypnúť kameru, lebo to sa nedalo, som iba ticho pozeral, čo to je, čo to je. Tam vzadu, je tam už šero, tak tam niekde môj hotel, hotel som išiel peši. A celý tento komplex, takto pláže, zajtra dokola si pozrieme aj to, čo je za mňa, lebo toto je ďalší taký kopec a tam vzadu je Maya Bay, tam tiež pôjdeme a to dáme do ďalšieho vlogu.
Za chvíľu bude zapadať slnko, ja som zvedavý kde, podľa mňa nad vodou. Alebo možno za skalou. Vidíte, sami mladí ľudia sú tu. Reštaurácia, také ticho. Zvláštne sú aj tieto skaly. Čudne zaoblená rovno. Nikde som ich nevidel, iba túto rovno na viewpoint a na špici. Možno aj preto tu vznikol práve ten viewpoint. Hen tá reštika, no. Im tam clní ten strom, tuto, čo je nade mňou, neviem. Preto sú tam natlačení v tom rohu, tak henty. A neviem, či tam teraz pôjdem, keď zapadá slnko. Čiže keď prídete na pipi, určite tá pol hodina, alebo koľko som to išiel. Ten stupák stojí za to. Treba sem ísť. Sú tu že vraj ešte ďalšie dva viewpointy, ale nebol odporúčen tento. Uvidím, možno ešte pôjdem na nejaký, ale skôr nie. To mi stačí. Si zoberte, že teraz tu nie je ani veľa turistov. Čo to muselo byť pred koronou, to sa nemohlo dať chodiť podľa mňa. Kvôli tomu množstvu turistov. Čo? Čiže sa tie baby. Ty by si odo mňa mohli vybrať potom, vypýtať fotky. Aké fotky a zábery som im urobil. Latinská Amerika. Teraz keď už zapadlo slnko, tak sa sem dovalilo relatívne dosť ľudí. Poviem, že niektorí sú ešte na ceste. Hore. Stále prichádzajú. Pocenili to. Začína tu veľký boj o fotky. A selfiečka. Tuto sa mi páči, za mňou taká asi Číňanka. S dvojmetrovou tyčou. Také drobné dievča a tá obrovská tyč. A za mňa. Je to aj simpoška. Sa treba uznať. No a ja tu teraz točím slow motion, ktorý dám na koniec videa, ale fúka vietor. Uvidíme, čo z toho bude. Zase uraduje, vidíte, jak sa tu presúva s tou dvojmetrovou tyčou na mobil. Strašne podhrená s tým. Teraz skoro spadla. Som zvedavý, čo tam bude robiť. Vystrajec. Tam je veľký boj o to miesto. No, toto keby robili nejaký hotel, tak si to asi prenajmiam aj izbu. Keby som mal nejakú robotu na počítači. A hneď za počítačom okno a takýto výhľad, tak normálne by som tu... Ak by sa to dalo, akože vzhľadom na tie víza, tak neboli zabrané, tak by som tu kľudne bol aj mesiac. Thank you.
chcel som vám urobiť pekný timelapse, že ak západne slnko a dostane sa to do úplnej tmy, len je tam taký obrovský oblak a čím postupoval čas, tak tým viac to bolo, som mal pocit, že viac svetla na tom onom timelapse, takže a nakoniec mi mobil oznámil, že má plnú pamäť. No ale poďme sa pozrieť aspoň hore, tuto do tej reštiky. Ešte s týmito poslednými závermi. Z týchto uhlov. Snáď tam má nejaký dobrý dezertíček. Keď už nič iného. A uvidíme aj výhľad, aj keď táto kamera nie je moc dobrá do tmy. Ten iPhone je celkom dobrý do tmy, ale už tam nemám baterku. Fíha, tak toto je výška. To je výška, pozrite na ten stôl. Wow. No, toto už vyzerá exkluzívne. A čo, to je to tiež veľmi pekné. Neviem, či to tá kamera tak sníma. Pomeň na to horné poschodie. Nevidím tam dezerty. To bude asi sklamanie. Ty nemajú. Kúpil som si aspoň vodu. Ideme hore pozrieť ten výhľad. Sa tiež robia fotky vo veľkom. Ups, nejaký schod. Aha. Dobre, tu je tá záhrada. To je celkom cool. Jak zamilovaný pár. Ale... Tu sa robia fotky vo veľkom. Tento strom tu zavádza. Podľa mňa iba otázka času, kedy ho niekto spíli. Však. Tu čo, aký je výhľad? Aký tu máme výhľad? Taký tmavý výhľad, ale je tam vidieť veľa ľudí v pozadí. Tak toto už je dobrá výška. Toto už je veľká výška. No, takýto výhľad odtiaľto z reštaurácie, toto je točené cez iPhone, on je relatívne dobrý do tmy, neviem či to nebude moc kockaté, ale ono je skutočná tma, som až prekvapený, ak to osvetľuje. Tam hore sa to všetko deje, tam sú tí ľudia. Ja neviem, ak pôjdu dole, ale nejakí sú sebavedomí, lebo však ja som išiel cez les. A tu som našiel nejakú cestu, ktorá má veľa svetiel. Takže je dosť možné, že ja som išiel nejakou obklukou a ešte aj nejakou polnou cestou proste, lesnou cestou. A tu je asfalt a lampy až dole. Uvidíme, ale ak tam skončené kde tie lampy, ničo nič, tak som v prdeli, môžem sa akurát tak vrácať do kopca. Tak ono len, predsa len tá vydlaždená cesta, ktorú som predpokladal, hľadal, tu aj je, pozrite, takéto schody, a tu dokonca boli aj také, tu viewpoint jedna, ale taká tma tam bola, že nedalo sa to natočiť, ale teraz vlastne ma napadlo, že som mohol použiť blesk. No a boli tam aj také šliaké. Wow, vy to asi nevidíte dobre. Nedá sa to lepšie. Boli tam aj šliaké bazeníky s rybami, tými farebnými kaprami. Tu máte aj takéto uličky, dokonca aj reštaurácie lajmujú túto cestu. Tu akurát sa zatvára reštaurácie. A možno aj otvorené. You open, you closed, je? Yeah? Yeah, closed. Tu sú nejaké bungalovy. Najprv som našiel tú hentú cestu, tú prvú, tú má katastrofa, tam čo skončila. Potom som našiel nejakú lesnu s tými policajtami a ona je tu ešte v podstate tretia. To je tá, ktorou som mal ísť. A neviem, prečo som s ňou nešiel a prečo mi o nej nikto nepovedal, prečo mi ju nenašlo. Otras.
aspoň takto, že ľahko sa dá ísť dole. Mliata schodov. No škoda, no bol tam aj ten viewpoint 1, ten bol trošku ináč zameraný na iný uhol, typy Sea House. Ale tu sa môžete ubytovať. Ono to normálne smerovalo do takýchto uličiek. Ja som v šoku, kade som to ja išiel, po jakých lesoch. Pozrite, tu máme reštaurácie, masáže, hoteliky. A tam bolo tetovace štúdio tak vydesignované, že som skoro odpadol. Pozrite, tu je nejaká zas, nejaká reštika, alebo čo to je. The Rock Restaurant and Bar. Vyzerá dobre, ale už mám na dnes dosť schodov a stúpania. Wow, kde to som? Som teraz v podstate medzi niekde tými dvoma plážami. Tými plážami a ja sa snažím dostať prakticky, ja som bol blízko tej napravo, sa snažím sa dostať k tej naľavo. Aj to je reštiky, mal by som si niečo dať. By to mohlo byť teoreticky lacné. Masáže. Burgre. Ďalšia reštika. Ale predpokladám, že chvíľu vidím na tej mojej pláži, po ktorej som ja chcel ísť. Čiže neverte Google Maps, lebo tá Google Maps ma poslalo úplne zle. No. A ďalšie uličky.